Takže čau ti ľudíš, a v tomto videu sme pri ďalšom FIFA 23 kontete na našom druhom kanáli Fuzi Extra. Dnes tu máme konkrétne um, uh, takže poďme sa pozrieť, čo tu pre nás jej má. Neviem popravde, čo bude, včera sme nemali žiadného hráča, takže možno nejaký ten hráč. Poďme určite rovno do toho, šupni sem like, daj sem odber, zapni sem kváci denného kontentu a my sa poďme pozrieť na to, čo nás tu čaká. V Objectives neočakujem nič, U, Sorlota som tam videl, ty vole, toho som tuším ani nevidel, líknutého a máme tu Food Champions bonus 2. Dobre, takže je tu opäť 3 zápasy v Rivals odohrají, 1 zápas vo FU Champions, 5 zápasov vo FU Champions, dostaneš W83 plus 84 plus predpokladám, že tu je, jojojo. Jo jo. Potom tu máme vyhrať jeden zápas vo Fuchens double 8 či plus pack. 5. 5 zápasov vyhrať vo Fuchens, 3x 80 plus pek a potom tu máš vo finále Foot Champions vyhrať 4 zápasy s, s celým tímom Premier League. OK, 5x 85 plus pek. Naposledy tu bola Serie A a teraz predtým tu bola uh, toto. Portugalská liga a teraz tu máme Eredivizie, kde máš vyhrať s full Eredivisie tímom uh, tie 4 zápasy vo finále Future čo je teda víkendovka a máš tu tiež 5x85 plus PEG a za všetko dostaneš 10x85 plus PEG. Takže opäť je tu vlastne ten istý objektív, ako sme mali minulý týždeň. Je to v pohode, je to v pohode, ja som to osobne splnil tak, že som proste išiel najprv do prvé zápasy, som išiel s portugalským tímom do toho a vlastne s portugalským týmom som potom vyhral proste nejak asi z 5 zápasov 4, takže sa mi to podarilo celkom ľahko spraviť a potom som išiel serie A squad plniť tie ďalšie zápasy a splnil som aj to a potom som si proste už prepol na svoj hlavný tímec, čiže hovorím ak to budete náhodou chcieť plniť, tak odporúčam určite tie prvé zápasy, väčšinou bývajú najľahšie, um, tak tam ísť proste z redivízie, potom Premier League a potom už si to dohráte keď tak s nejakým vašim, ak to chcete plniť, takže, takže tak, takže sú, to je, sú to v pohode odmeny, možno to budem plniť opäť, uvidím. V únikoch nemáme nič nové. No a poďme sa pozrieť do SBC sekcie, kde som zahliadol Sorlota. Zahliadol som tam Sorlota, ktorého som myslím, že ani nevidel líchnutého, takže ma to celkom prekvapilo. Čiže v rámci ikonách nič nové nemáme. Poďme sa pozrieť do živej, do živej sekcii, kde máme sorlota. Dva segmenty a je tu iba na jeden týždeň. Zaujímavé. Zaujímavé, že od čoho to závisí, že koľko ich tam dávajú asi podľa ceny, lebo dva segmenty má aj Vityňa a je tam na dva týždne, takže tento Sorlota je tu iba na týždeň a je na 100 3 Trovizdičkové skily, 5 vizdičkov a ľavák, s čedne vyššie 194 cm, iba sočko môže hrať. OK, dosť nízke zrýchlenie, škoda, že má taký blbý pace split. Akože nebude to stále vôbec zlá karta, ale ten pace split mohol byť trošku lepší. Jo, teraz keď mu dá shadow Hamstyle, tak aj tak bude mať asi nejak 90... 5 pace, nebude mať proste nejak 97-8, ale bude mať 95 pace, čo je stále akože v pohode, ale chápeš. Um, potom prihrávky sú v pohode na stopera, dribbling môže byť, obrana je super a fyzická sila je tiež dobrá až na výskok, výskok je trošku nízky. Čiže, ok, zaujímavá karta, ale ma bude mať asi trošku problémové linky, snad nebude nejaký extrémne drahý, poďme sa pozrieť, dva segmenty, 82 rated totové alebo TOC s hráčom, a 84 rated squad z La Liga hráčom. OK, OK, takže nebude to drahé. Toto bohužiaľ není prémiová karta. Jo, toto je obyčajná, čiže nemá, nemá tie také linky. Čiže trošku bude ťažší na linkovanie, predpokladám. Um, ale akože vyzerá v pohode. Vyzerá v pohode, potom si ho schválne porovnáme. Len tak s Sosrandy s nejakým Toc Militaom a tak ďalej, že o koľko horší reálne je statovo oproti tým super obráncom v La Lige. Čiže okrem toho asi tu vzadu už nič nemáme, predpokladám. Uh, jo, vyzerá, že Sorlod je jediný, ktorý nám tu vyšiel dneska. Poďme sa pozrieť do obchodu ešte, či náhodou nejaký nový promo pack nemáme. A uh, let's see, tuto, neviem, či náhodou niečo nepribudlo. Škoda, že už nedávajú tie coinové, tie 10-kojnové peky, tie sme tu už zase nejakú tú chvíľku nemali. Um, jo, vyzerá, že nič nové v store nepribudlo. Pozriem sa pre istotu aj na loading screen, ale pochybujem, že by nám v útorok dali loading screen na tým 2. Podľa mňa najskôr v stredu, prípadne vo štvrtok, ale pre istotu, pre istotu, aby som nič nesmeškal, tak sa pre istotu pozrieme aj na prípadný loading screen, ktorý ale fakt neočakávam, že bude. Jo, takže poďme sa pozrieť na toho Sorlota bližšie. Poďme sa na to kuknúť. Čiže Sorlot... Um, ukážo sem, ukážo sem. Ukáž to sem teda. Mm, 60 tisíc koinov, takže nebude nejaký drahý. Um, oproti svojej playerov, mám v karte, teda, dostal vlastne weak foot upgrade, čo je celkom cool. Dali mu minus 2 pace, minus 13 strely, plus 2 prihrávky, minus 1 dribling, ale pridali mu zase trošku viac agility, balance, reakcia a ubrali ball control, dribbling a composure. Dali mu 48 obranu a fyzickú silu mu nechali vlastne rovnakú. Trošku sa tam pohrali so silou, um, aggression a tak ďalej. Čiže hovorím, zaujímavá karta, zaujímavá karta, mm, podľa mňa mu asi hodíš proste, aj keď ty vole neviem, no lebo shadow proste toto je, ten pay split je jediný taký problém na tejto karte trošku. Teoreticky skála nemusí byť zlá, lebo ten jumping je jediné, čo je také trošku nižšie v tej fyzickej sile. Reálne možno by som zvážil skálu. Ťažko povedať. Fakt je bol by ten Pace split. Keby mal lepší pays split, tak by to bola fakt parádna karta. Tak to je to také trošku taká dilema. Lebo dáš mu shadow, bude mať 95 pace, čo je v pohode. Bude mať parádnu obranu, ale fyzická sila, hovorím, ten jumping možno bude trošku hrať rolu. Ťažko povedať. Je vysoký, takže ako asi by to nemalo robiť problém. Ale ako potom samozrejme sa dá zvážiť, hovorím, ten, ten anchor style, Len tam zase už 93 pace není úplne, úplne top na túto fázu hry. Jo? Čiže, práve, taká karta, taká zaujímavá karta. Um, 60 tisíc kojnov teda by mal stáť očividne. Očividne 60 tisíc coinov, EasySBC tiež jo, 60 tisíc coinov za neho pýtajú. Čo znamená, najlacnejšie 93 schválne koľko stojí, len tak pre info. Len tak pre info. 56, 58 tisíc kojnov, takže na markete by stal podľa mňa tak nejak, jak tento tu bají. Jo, podľa mňa by sa dalo, to porovnať, stal by podľa mňa nejakých 56, 55 tisíc coinov pravdepodobne, takže cena je podľa mňa úplne férová, keďže aktuálne fodr je dosť vysoko, podľa mňa by nebol nejaký drahý na markete z toho dôvodu, lebo proste nemá nejaké super linky, schválené vlastne ako z Nórska samozrejme máš napríklad e, Haalanda, takže Haalanda, ty s ním to zlinkneš, no a potom samozrejme v La prípadne zo Sosiedadu je tam niečo, hm, toto je ten vlastne problém, v Sosiedade, v Sosiedade doslova nemáš nikoho, maximálne nejakého Merina a tým to vlastne končí, takže linky sú trošku problémové, schválne si to chcem len tak porovnať ešte zo Srandy s takým Kundem, len tak pre info. Pre info, pre info, keď si to tak pozrieme, tak jemu dáš proste skálu, jemu nahodíš pravdepodobne shadow a môžeme vidieť, že ako... Není zlý, fakt ako statovo nejako nezaostáva alebo niečo aj, ani proti týmto stop, stoperom, hej. Akože, pravím, otázka je, aký bude in-game, keďže je to proste hrot konvertnutý na SOčko, ale akože minimálne statovo nezaostáva nejako. Jo, takže, jo, za tú cenu podľa mňa v pohode, na markete by stal podľa mňa podobne. Um, je to taká celkom fankarta a vyzerá dobre, vyzerá v pohode, hovorím, jediný, jediná škoda je trošku toho pay splitu, ale aj napriek tomu, akože, myslím si, že bude celkom solidný. Takže, to zaujímavá karta, je lacný, je ferovo nacnený, takže ja sa osobne nemám moc, akože, čo ohľadom čoho sťažovať. Um, potom, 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 inak na Twitteri, na Twitteri som zahliadol takú vecičku, to je ohľadom e, bránkarov. V Vraj, chcem to teraz nájsť v rýchlovke, aby som vám to aj ukázal. Jo, v raj budeme mať v ShapeShifter Steam -e 2, alebo jednoducho v nasledujúcich dňoch som niekde videl ešte od nejakého iného Twitteru, účtu, neviem teraz presne kto to tweetoval, ale nie, niekto dôryhodnejší, niekto dôryhodnejší, um, viacero už to tweetovalo, že v Shape ShapeShifter Steam -e 2, alebo proste v následujúcich dňoch budeme mať normálne proste bránkarov, nejaké SBCčky a proste celkovo bránkarov v tomto prome. Čiže... Som zvedavý, že či po prvýkrát v histórii sa náhodou nestane to, že by nám dali napríklad bránkara v zálohe, v útoku, že nám akože zmenia bránkara normálne, že pozíciu. To sme tuším nikdy v živote v histórii ako nemali, niečo takéto. Takže to by bolo veľmi zaujímavé. Alebo sa môže zastať samozrejme, že nám dajú nejakého hráča, ktorý je normálne proste napríklad obranca, ale dajú ho do brány, napríklad Kyle Walker. Takže na to som zvedavý, to akurát dneska proste bolo na Twitteri, od viacerou účtov som to videl, že by to proste malo byť na sledujúcich dňoch, by sme mali mať nejakých bránkarov v tomto shape sprome, lebo zatiaľ samozrejme neboli žiadni. Takže hovorím, som zvedavý, dajte mi kedykoľvek v komentároch, koho by ste chceli vidieť ako bránkara, alebo hráčov, ktorí nie sú bránkari ako bránkara. Čiže som zvedavý fakt, že či napríklad bránkarom proste dajú, hovorím, Noyerovi dajú kartu do zálohy, Volkerovi dajú kartu do brány, Neviem, som zvedavý, som zvedavý, dúfam, že to bude celkom zaujímavé. A, a tak, čiže to bude všetko k dnešnému kontentu. krátkosti um, krátko si vravím, akože sorlo za mňa, tá cena je v pohodičke, okrem toho nevyšlo nič crazy. Dajte mi v komentároch, čo si o tom myslíte, vyučte sem šupni like, daj som odber zapnisku, a sa teraz od dnešného kontentu a vidíme sa asi zajtra o 19. Čaute ľudia.